Milé lekárky a lekári, s radosťou sa vám prihováram pri príležitosti Dňa lekárov. Ako Hippokrates som hrdý na to, že môžem osloviť takých vážených profesionálov, ktorí nasledujú moje dedičstvo a zasvetili svoj život zdravotnej starostlivosti. Vaša práca v sieti nemocníc a polikliník Penta Hospital Slovensko je dôležitým pilierom nášho zdravotníctva. Dnes je vás, lekárok a lekárov v sieti Penta Hospital Slovensko 2085 a všetci ste nenahraditeľnou súčasťou tejto spoločnosti. Chcem sa vám úprimne poďakovať za váš neustály prínos k zlepšovaniu zdravotnej starostlivosti, ktorý so sebou nesie pokrok a inovácie. Rovnako by som vám tiež chcel vyjadriť vďaku za to, že nasledujete naše legendy medicíny. V roku 2024 uvádzam medzi legendy medicíny ďalšiu významnú osobnosť, lekárku Veroniku Baculák z Dunajskej Stredy, bývalú primárku interného oddelenia. Navždy ostáva v pamäti tých, ktorí s ňou vďaka jej odborným a ľudským kvalitám mali česť spolupracovať či byť jej pacientmi. Pripomeňme si aj naše ďalšie legendy medicíny, ktorých odkazy vo svojej práci pre pacienta nasledujete. Vážené lekárky a lekári Penta Hospital Slovensko, vaša výnimočná odbornosť je len jednou stránkou toho, čo vás robí skutočne úžasnými lekármi. Je to tiež vaša ľudskosť, ktorá prispieva k celistvému liečebnému procesu a robí z vás skutočných hrdinov v očiach vašich pacientov. Rád by som vám preto na záver vyslovil ešte jednu svoju myšlienku. Aj keby si pacient mohol byť vedomý toho, že jeho stav je veľmi vážny, on sa môže uzdraviť, keď má vieru vo svojho dobrého lekára.